Takže čaute ľudia, ja vás vítam pri mojom ďalšom videu vo ďalšom pokračovaní zo Five Nights at Freddy 5 noci u Freddyho. A jak minule sme vo part 2 sme nedokončili druhú noc, tak teraz som na tom trénoval tvrde, aby som to dal. No, tvrde som ešte na tom trénoval a ideme už konečne na to. A ja asi už budem konečne ticho, bo ja som akurát zistil, že môj problém je, že nemôžem byť ticho. Teraz by mali zhejt, ale najprv si budem všetkať energiu. To mlíknem. Ticho buďte vy animatorníci. Peťo, myslím. Zatiaľ je všetko v pohode. Zatiaľ si... A ty nie! Ty nie! Ja som trénoval a ty si mi už tu po chodbe prebehol biliónkrát. A ja som sa biliónkrát z teba... Číka, teraz na to není čas. No... Už! Aspoň mi chvíľku. Chvíľku mi dajte. Už za chvíľku mám 79%. A to není dobré. Musím teraz šetriť. Teraz musím byť úplne, že... Ticho. Takže teraz sa už môžem kúkať. To je jedno, že už mám 79%. Takže traja sú na akcii. Traja. To je veľmi zlé. Ne. Takže Chica je na svojom mieste. Bonnie je... Bonnie je neznámy, nevieme kde je. To je zlé, pretože stále keď sa mi deje, keď je neznámy, tak ma vystraší, keď pôjdeme heckame. Kamo nie, 60% na 2 AM, to je zlé, to je zlé. Zle som začal. Bonnie, sme to zobrali za zlý koniec. Čo keby si pekne išiel späť, aby sme si obidva dali pokoj. A ty by si ma dostal, keby ma Chica dostala. A ty by si nemusel zbytočne... Lápky. Je tam? Dobre, není. Ne. Dobre, to dávam.
Ja som sa proste naučil to, že keď Bonnie je sem, ale není sem vidno, no tak neútočí. Dobre, teraz útočí. No. Teraz si chvíľku počkáme, bo je 3 AM a mám 47%. A to je veľmi zlé, pretože takto ďalej pokračovať nemôžem. A to môžem ísť celé oznova. Bonnie išiel preč, to je dobré. Bonnie, neviem kde je, ale asi bude späť. Není? To není. Dobre, neviem kde je Chica teraz. Chica je sem, tak už vieme kde je. Foxy, takže Foxy sa ešte ani nepohol. Bonnie už išiel head. Nevieme kde je Bonnie, no tak už vieme, tam je Bonnie. Už nevieme kde je Bonnie, pretože kamery sú napred. Chica sa mi nepáči. Dobre, Bonnie nevieme, kde je. Dobre, tak už vieme, kde je. Foxy je sem, dobre. Dobre, zatiaľ nám ide všetko dobre. No tak nejde všetko dobre, bo máme 30% na AM. Už skok tam, začínam odkutať. AM. Možno ešte stále môžem vyhrať. Možno. Keď sa budem chrániť. A budem sa dodržiavať pravidiel. Aby som nezomrel. Takže Freddy stále není v akcii. Freddy sa stále drží jak Bojko. Ale teraz nebudem hovoriť, bo potom bude na mňa zlý. Poviem, že BBB, dostanem jumpscare a budem na mňa, a budem dead. To som úplne leži čakal, teraz ide head. Hej, ide, dobre. Ja už idem podľa sluchu. Ne. Takže nevieme. Už vieme, kde je Bonnie. Chica Bonnie. Tak to primitívne stať nemáš. Vieš čo? Áno, ty si tam papka, Chica. No tak už nepapáš. Všetko je v pohode. To není. Ja sa strašne bojím Foxyho. Čo teraz máme robiť? Mám 1% a to je veľmi zlé. Už mám 0%. A to je veľmi zlé. To neskončí dobre. No a ja ľutujem, že sa na to musím kúkať. Buď prosím ťa, že stajem. Amen. Teraz som sa domodlil a teraz sa modlí Freddy. Yes! Konečne! Normálne väčšiu radosť som nikdy v živote nemal. Takže dúfam, že sa vám video páčilo. Ja nedokážem uveriť, že som toto mohol spraviť. Dúfam, že sa vám video páčilo a čaute.